Stretávame sa tu vlastne vo chvíli, kedy jednak chceme rozprávať o tom, ako v kríze budeme komunikovať so socialistickou vládou a samozrejme jednak o tom, aké návrhy zákonov do parlamentu podal SDK-ODS a akým spôsobom si predstavuje, že tieto zákony, ktoré majú pomôcť širokým vrstvám ľudí, môžeme presadiť. To prvé, čo chcem povedať, je, že celá situácia nie je o tom. Nie je o tom, kto má väčší rešpekt, ale je o tom, kto dokáže viacej urobiť pre ľudí. A môj názor je, že jedine spoločne a spoločným nejakým stanoviskom to dokážeme, dokonca spoločným aj so ľavicou, aj pravicou, respektíve socialistami a nesocialistickou opozíciou. Z tohto dôvodu SDK-ODS predložilo 5 návrhov zákonov do parlamentu. Z tohto dôvodu odpovedáme aj dnes na list pánu predsedovi Smeru, pánu Robertu Ficovi, spôsobom, kde žiadame aj poslanecký klub Smeru, aby sme týchto 5 návrhov zákonov mohli predniesť na pôde poslaneckého klubu Smeru, aby sme presvedčili socialistov o tom, že tieto zákony nemajú žiadne právolavé zafarbenie, že tieto zákony vyslovene pomáhajú ľuďom tu a teraz v kríze a mimochodom tieto zákony aj znižujú deficit. Keď rozmýšľame ľudsky a rozmýšľame tak, že zastupujeme ľudí, ktorí nás zvolili, tak je to naša povinnosť, aby sme konečne prestali sa hašteriť a aby sme prišli s tým, že budeme viesť vecnú debatu. A možno taká priama odpoveď, aj sa to na niektorých komentároch zaznelo, že jeden alebo dva z tých našich zákonov by mohli prejsť. Ja to poviem na treťom, ktorý každý pochopí. Čo je nenormálne na tom, keď rodina, ktorá spláca hypotéku a ešte dostane na krk nejakú bankovú daň, tá banka, a chce sa z nej vyplatiť aj do inej banky, aby sme to uľahčili. Prečo nie? Prečo by sme ho tam mali dusiť? Prečo by sme ho mali traumatizovať? Prečo by sme im nemali umožniť slobodne sa pohybovať? A možno pôjde za lepšou prácou, kde viacej zarobí. Čo je na tom právo ľavé? Však za to musí snad dvihnúť každý, kto má trochu srdca. To je jasné. A takto budeme postupovať s jedným, s druhým, tretím zákonom. Tak keď sa niekto chce vyplatiť z nejakého polovičného nevoľníctva, tak čo? Prečo by sme mu bránili? Čo budeme si vymýšľať formálne nedostatky? Alebo niekto stane a povie, že to mal navrhnúť niekto iný? Môže sa hanbiť taký človek, ktorý nepodporí mladú rodinu v takejto situácii. Náš dôraz je na malých podnikateľov, živnostníkov, na tých, ktorí vytvárajú pracovné miesta a ten dôraz je v tom, aby sa im uvoľnili ruky, aby mohli rásť. Sme presvedčení, že tento stav bude lepšie fungovať, keď budeme mať menej byrokracie, menej administratívy, keď budeme mať treba zjednoduchší odvodový systém a rozhodnenie, keď budú platiť vyššie odvody a keď budú platiť vyššie dane. To je základný rozdiel nášho pohľadu. Ďalší rozdiel je v tom, že Robert Fico chce konsolidovať, inými slovami brať ľuďom peniaze aj preto, aby znovu rozdával. Chce vytvárať akési fondy, z ktorých bude zazdávať jednému podnikateľovi dá, druhému nedá. Takýto postup odmietame, my sme za dodržiavanie rovnakých pravidiel pre všetkých a zásadne za podporu prostredia pre tvorbu pracovných miest také, ktoré bude jednoduchšie a kde budú platiť rovnaké korektné pravidlá.